Čaute androidiaci, sme tu opäť s našim videoblogom Čo týždeň dal, v ktorom sa venujeme témam z uplynulého týždňa a takisto tomu bude aj tentokrát. Presne tak, Harry, 7 dní je za nami a samozrejme vo svete Androidu sa toho udialo naozaj veľa, tak poďme na to. Feru, ale začne s nejakými smartfónovými novinkami, čo sme spoznali. Tak ja hneď začnem tuto z nášho slovenského trhu. Bol uvedený nový smartfón od spoločnosti Alcatel One Touch, ide o model Pixie First. A teda ide o vstupenku do sveta Androidu, dá sa povedať, stojí len 69 eur. Samozrejme tie špecifikácie nie sú nejaké skvelé, ale ponúka napríklad 4-palcový displej, 4-jadrový procesor s taktom 1,2 GHz, doplňa operačná pamäť RAM s kapacitou 512 MB, vnútorná pamäť má kapacitu 4 GB. Fero a svoju novinku predstavila aj spoločnosť ZTE, tá je v našich končinách možno skôr takým symbolom lacnejších zariadení, ale v domácej Číne je s označením Nubia aj pomerne špičkovým smartfónom, no a tentokrát prišla s modelom Blade A1, ktorý má takú zaujímavosť, že je to najlacnejší Android smartfón s čítačkou otlačkov prstov, stojí iba neuveriteľných $93 a za túto cenu získate 5-palcový HD display, nachádzajú sa tu 2 GB pamäte RAM, vnútorné úložisko má kapacitu 16 GB, procesor sa tu nachádza v štvorjadrovej podobe, fotoaparát má inak 13 megapixelov vzadu a 8 megapixelov vpredu a smartfón podporuje aj 4G LTE. No a Harry, my sme sa tento týždeň zúčastnili aj predstavenia nových smartfónov spoločnosti Lenovo. Konkrétne sme sa teda dočkali uvedenia Lenovo Vibe X3, čo je podľa slov tejto spoločnosti jeden z najlepších smartfónov, a nie teda vôbec najlepších. A teda prekvapila nás aj predstavením nového modelu Lenovo A7010, čo je vlastne jeho lacnejší súrodenec. Viac nám ale povie už Marek Tom z Lenova. Sme predstavili náš najlepší smartfón, akých sme kedy vyrobili. Bez preháňania. Lenovo Vibe X3, naša nová vlajková loď. Ten telefón má určité príbehy za sebou, určitú myšlienku. Prvá je naozaj audio. Dali sme si veľmi záležať, aby kompletný zvuk, prehrávanie zvuku, nahrávanie zvuku bol fakt špičkový. Duálne front stereo speaker, 1,5 W, fakt vynikajúce. Celý telefón poháňali Dolby Atmos technológiou, plus tam špeciálne čipy vnútri, 3 čipy od Texas Instruments na zosilňovač, tam máme špeciálny čip na DAC, špeciálny DAC konvertor, špeciálny čip, takže naozaj fantastický hi-fi zvuk, Dolby Atmos, super audio zážitok. A ďalšia vec je 5,5-palcový veľký displej, veľmi pekný displej, nie je Quad HD a Full HD, ale má 1500:1 kontrast, veľmi dobrý kontrast, 100% color gamu, takže naozaj veľmi verné farby. A v kombinácii Full HD s 3500 mAh batériou nám dá veľmi dobrú výdrž na batériu, ale 1,5 dňa, super táto kombinácia. Ďalšia vec, tento telefón, čo má výkon, Snapdragon 808, takže naozaj cez 50 000 Antutu tu benchmark, 3GB pamäť, 32GB interný storage, veľmi dobré pamäť, ale možnosť rozšírenia microSD karty, čo už dneska nie je úplne samozrejmosť, Vibe X3 má možnosť rozšírenia o microSD kartu. A ďalej, čo ďalšie veci? Na zadnej strane sa nachádza náš nový fotoaparát. 21 megapixelový fotoaparát, senzory od Sony, PDIF technológia, vie nahrávať 4K videa a konečne vieme nahrávať, ľudia si vedie slow motion videa, HDčkové. No a hneď pod fotoaparátom vidíte fingerprint, čítačka otlačkou prstov, snímač otlačkou prstov v kombinácii s NFCčkom, takže naozaj security veľmi dobrá. Poháňaný Android 5 jednotkou a máte si možnosť vybrať náš Lenovo Vibe UI alebo viete si veľmi jednoducho prepnúť do štandardného Google. Čo sme ešte vylepšili? A napríklad Dual SIM, veľmi jednoduchá záležitosť na prvý pohľad, ale máme prvýkrát Cat6 technológiu, 300 megabitový download, 50 megabitový upload. Dual SIM, obidve SIMky sú plnohodnotné LTE-čkové, čo tiež nebola úplne štandardná záležitosť, takže fanúšikovia top telefónov s Dual SIMom, výborným audiom, výborná baterka, dobré security, Lenovo Vibe X3. Predávame to od polky decembra na Slovensku, príde k našim autorizovaným predajcom a tá cena, myslím si, že veľmi agresívna na takú vlajku, 449 eur s daňou koncová cena na pulte.
Na dnešnom evente ste predstavili aj ďalšiu novinku, Lenovo A7010, tak určite aj tá v sebe skrýva nejaké zaujímavé featurey, tak nám o nich niečo povedz. Hlavne dúfam, že to bolo trošku prekvapenie pre vás novinárov, že aspoň niečo sme si tak tajili a mali sme nejaké ESO v rukave. Lenovo A7010. Opäť chceme trošku zamiešať kartami v takej tej kategórii medzi 200-300 eurovými telefónmi. Naozaj priniesť niečo, čo v tejto cene ešte nebolo. Lenovo A7010 na 5,5 palcový Full HD display. Zostávame pri stereo reproduktoroch, front speaker, front stereo reproduktory, takže naozaj výborný zvuk. Dolby Atmos technológia a ten výkon a to vybavenie fantastické. 8 jadro, 2 GB pamäť, 32 GB interný storage plus microSD karta, rozšírenie. Dual SIM technológia, opäť plnohodnotné dve SIMky na 4G. A veľmi dobrá batéria, poctivá 3300 mAh batéria, takže vydrží jeden deň úplne v pohode. No a samozrejme nezabudli sme ani na security, bezpečnosť. Aj tu nájdete snímač otlačkou prstov v kombinácii s NFC. Takže naozaj myslím si, že špičkový telefón, no a hlavne chceme tam trošku pribiť a trošku zamotať vodou s cenou. Takže toto všetko v tejto kombinácii Lenovo A7010 sa bude predávať od polky decembra na Slovensku v cene 259 eur s daňou u našich autorizovaných predajcov. Od Lenova prejdeme k aktualizáciám. Google tento týždeň vydal nový Android vo verzii 6.0.1, dostupný je pre väčšinu Nexus smartfónov aj tabletov. Novinkami sú napríklad podpora nových emotikonov, používateľa tabletov sa môžu zasa tešiť na nové umiestnenie softverových ovládacích prvkov, tie teraz Google umiestnil do rohov obrazovky, čím sa teda stávajú ľahšie dostupné pre používateľové ruky. Samozrejmosťou sú aj opravy chýb, no a viac sa o tejto aktualizácii dočítate u nás na webe. Fero, a ja ťa doplním, že práve táto verzia Androidu 6.0.1 Marshmallow už mierí na zariadenia HTC One A9 a HTC One M9, aj keď teda máme sa toho dočkať pri verzii One A9 do 28. decembra. A o modeli HTC One M9 zatiaľ reč nebola, ale tiež by sme sa aktualizácie na tomto zariadení mali dočkať do konca decembra, tak uvidíme, kedy tieto zariadenia prídu s novým Marshmallowom. Presne tak. No a novší Android Marshmallow teda testuje aj Samsung. Konkrétne ho teda asi náhodou dostal jeden používateľ v Maďarsku. Vďaka tomu máme predstavu, ako by mohol TouchWiz od spoločnosti Samsung na tomto telefóne vyzerať. No ale či teda dostanú majiteľia tohto smartfónu túto aktualizáciu tento mesiac alebo až na budúci, to zatiaľ nevieme. Dúfame, že to bude čoskoro. A mimochodom Google zverejnil štatistiky ohľadom operačných systémov, teda presnejšie verzií Androidu. Z týchto štatistik vyplýva, že operačný systém Froyo je stále nažive, teda stále je medzi nami a novinku Marshmallow má iba 0,5% všetkých zariadení, čo je málo, ale mohlo by sa to v najbližšom čase v podstate aj zmeniť, pretože výrobcovia už prichádzajú s týmito aktualizáciami na svoje vlajkové lode. Tak uvidíme, koľko to bude celé trvať. Tak prejdeme k nám do redakcie, tiež sa tu všeličo dialo. Áno, takže v redakcii sme sa počas novembra tradične venovali našej ankete Orange Android Roka. Ide v poradí už o 6. ročník tejto ankety. Konkrétne sa do nej tento rok zapojilo, mám byť to aj presné číslo. 713 hlasujúcich. Presne tak. A vy ste teda mohli zahlasovať za najlepšie smartfóny, tablety, príslušenstvo a inováciu roka. V týchto kategóriách dominovali hlavne značky ako je Asus, Huawei, Lenovo a Samsung. Tak a prejdeme k jednotlivým kategóriám. Tak ja začnem s takou nižšou radou Android smartfónov. Išlo o smartfóny do 200 eur, teda boli to aj zároveň smartfóny určené takým začiatočníkom. Kategória sa nazývala kompaktný Android. Nuž a tu zvíťazil Huawei P8 Lite, na druhom mieste skončil Samsung Galaxy A3 a na treťom Lenovo A7000. No a ďalšou kategóriou bol Android smartfón. Tu sme teda vyberali, teda vy ste vyberali smartfóny v hodnote približne od 200 do 400 eur. No a tu sa na prvých priečkách umiestnili smartfóny Asus Zenfone 2, hneď za ním nasleduje Lenovo Vibe Shot a na tretej priečke je Samsung Galaxy A5. Treťou kategóriou bola tá najvyššia, teda kategória Top Android Smartphone, čiže sem patrili spravidla vlajkové lode jednotlivých výrobcov. Za víťaza ste zvolili Samsung Galaxy S6, srdečne gratulujeme. Na druhom mieste skončila Sony Xperia Z5 a na treťom Huawei Mate S.
No a prejdeme teda na kategóriu Android tablet, tu je asi všetkým jasné, za čo sa hlasovalo. A za najlepšie tablety ste si teda zvolili Lenovo Yoga Tablet 3 8 palcový model a na druhej priečke je Huawei MediaPad M2 a tretí je Sony Xperia Z4 tablet. A ostáva ešte kategória Android príslušenstvo, čiže sem patrilo nečakané Android príslušenstvo a výsledky sú také, že na prvom mieste bol opäť Samsung, tentokrát podložka pre bezdrôtové nabíjanie, druhým v poradí skončil Google Cardboard a tretím bol Huawei TalkBand B2. No a samozrejme každý rok hlasujete aj za inováciu roka. Tento rok sa tam umiestnili hlavne teda inteligentné hodinky, konkrétne v tomto poradí. Moto 360 druhej generácie, Sony Smartwatch 3, no a na tretej priečke sa umiestnila virtuálna realita, Samsung Gear VR. A ešte sme tu mali aj kategóriu Orange Bestseller, teda ide o najpredávanejšie Android smartfóny tohto operátora, čiže zvíťazil z kategórie smartfónov Samsung Galaxy Ace 4 a za tablety to bol Huawei MediaPad T1 8.0 Pro LTE, takže srdečne blahoželáme ešte raz všetkým týmto výhercom smartfónovým, tabletovým a príslušenstvovým, ale to nie sú všetci výhercovia, Fero. No a ja ťa ešte len doplním, že všetci, čo sa zapojili do tejto ankety, mali možnosť získať až 18 cien. No a všetci výhercovia, ktorí sme vyžrebovali, tí sú vedení u nás článkom na webe. Takže choďte sa pozrieť, či tam nájdete aj svoje meno. A to ale stále nie je všetko, čo môžete, alebo čo ste mohli u nás vyhrať, pretože stále prebieha súťaž Cool Vianoce s Coolpad, alebo s Coolpadom, neviem, ako to mám presne vyskloňovať. Skrátka, máme k dispozícii pre vás 24 smartfónov, stačí odpovedať na jednoduché otázky, ktoré sa menia každý deň. Zároveň každý deň môžete smartfón vyhrať, večer oznamujeme vždy výhercu, choďte na web a uvidíte. No a keď sme ešte pri tých novinkách z redakcie, tak spomeňme, že na webe sme konečne publikovali aj fotogalériu z Orange Android Roadshow a čoskoro publikujeme aj video, v ktorom uvidíte, ako to tam vyzeralo. Tak a tento týždeň sme napríklad publikovali video o antivíruse pre Android, išlo presnejšie o Asset Mobile Security, takisto sme však rozoberali aj Parental Control, čo je zaujímavá aplikácia určená rodičom. Deti budú z nej možno trošku smutnejšie, ale ide o ich dobro a raz to pochopia. A rozprávali sme sa najmä teda o smartfónoch v zime a uvidíte tam aj niekoľko neoceniteľných rád, čo sa týka smartfónu a chladného zimného počasia. No mňa najviac zaujalo asi ten párok, čo... Išlo o neštandardné rady, Fero. Dosť neštandardné. Takže, OK. Takisto sme tu ale, Fero, aj recenzovali rôzne zariadenia, čiže čo si mal tento týždeň ty? No tak do redakcie sme dostali napríklad úplne nový Xiaomi Redmi Note 3. Po článku ste mali možnosť nechávať svoje otázky, na ktoré sa teda budeme snažiť odpovedať. No a veríme, že Ondrej ich všetky zodpovie vo svojej recenzii, ktorá sa objaví na našom webe už v najbližších dňoch. Ďalším zariadením, ktoré sme testovali, bol tracker, ktorý vám povie, kde sa nachádzajú vaše deti, alebo vaše auto, alebo skrátka čokoľvek, na čo tento tracker dáte. Ide o GPS tracker Trackimo, ktorý sa dá kúpiť aj u nás. Vďaka integrovanému GPS modulu je presnosť naozaj vysoká, no problémom nebude ani prípadná lokalizácia mimo dosah GPS, pretože tento Trackimo GPS tracker obsahuje vlastný GSM modul, ktorý umožňuje približnú lokalizáciu prostredníctvom mobilnej siete. Takže takýmto spôsobom môžete sledovať ľudí, auta, zvieratá, skrátka v prípade odsudzenia by ste to mali nájsť. Áno, presne tak. No a my sme teda testovali aj novinku OnePlus X. Ide o pomerne nový smartfón, ktorý predstavila čínska spoločnosť, najmä teda svojim pomerom ceny a výkonu. Potešil nás jasným AMOLED displejom, jednoduchou a spoľahlivou nadstavbou Oxygen OS, rýchlymi reakciami a dostatočným výkonom aj pre hranie náročných hier. Samozrejme výrobca aj tu musel kvôli cene robiť niekoľko kompromisov. Najviditeľnejším je použitý fotoaparát, ktorý podáva spomenú priemerné výsledky, či absencia 5 GHz je Wi-Fi alebo NFC. No, samozrejme, ale za cenu 269 eur sme to neočakávali nejak veľa. Napriek tomu si myslíme, že tento smartfón je naozaj veľmi dobrý a potešil nás teda viacerými tými spomínanými vlastnosťami.
Tak a ďalšou vecičkou, ktorú sme testovali, teda presnejšie náš kolega Matúš, boli držiaky do auta. Išlo presnejšie o modely Urban Revolt Air Vent Car Holder a druhým bol Urban Revolt Magnetic Car Holder. Čo si o týchto držiakoch do auta myslí Matúš, si prečítate v jeho recenzii. Fero, ja to len takto rýchlo zhrania, dobre? No a ešte na záver teda pripomeniem všetkým našim čitateľom, že na našej stránke stále prebieha aj súťaž Android Go 2015. Prihlasovanie aplikácií sme predložili do 15. decembra, takže ak máte nejakú šikovnú aplikáciu alebo nejaký nástroj, ktorý na mobile dokáže uľahčiť niekomu život napríklad, tak nezabudnite ju prihlásiť. Do tejto súťaže. Takže to je od nás na tento týždeň všetko. Myslím, že sa môžeme rozlúčiť. Tak, majte sa. Čaute. Totálne len pre Nexusy. Asi väčšinu z nich. Si myslím. Aj v našich končinách možno trochu takým, neviem čo nepovedať. No a možno, že vám spríjemne aj tie vaše dve zimné večere. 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 Tak určite. Z najväčších slovenských ankiet Orange Android roka. Kto to vie? Je to Orange Android. Môžeme prejsť k našej redakcii napríklad. A teda mohli ste v nej hlasovať za najlepšie smartfóny, tablety a príslušenstvo, prípadne za inováciu uplynulého roka, alebo teda tohto roka. A vy ste si zvolili, no? Jednoduchú otázku. Jednu. No. Hej. O čom sme sa presvedčili teda aj pri našom testovaní. Mne sa teda, ja som teda ja osobno